Vítajte v dnešnom videu, kde si povieme niečo konkrétnejšie a viacej informačné ohľadom večernej rutiny, ktorá kladie dôraz na reparáciu. Čiže obnovu pokožky, regeneráciu, ale samozrejme sú tu prvky hydratácie a upokojenia ako doplnkovej starostlivosti. Takže začali by sme čistením. Budem robiť aj samostatné video na čistiace krémy, emúzie vhodné pre citlivú pokožku. Samozrejme pri tejto príležitosti upresňujem produkty pre reparáciu sa môžu používať bez ohľadu na to, aký typ a stav pleti máte, ale samozrejme, keď niečo riešite teraz, alebo chcete si dať nejakú kúru, alebo reset, reštart tej pokožky, ale všetky tieto produkty sú vhodné na citlivú pokožku. Ale môžu sa používať kedykoľvek v závislosti od potreby a kombinácie. Takže toto je vlastne emúzia čistiaca s ceramidmi. Čiže s ohľadom na kožnú bariéru a pre pokožku vhodná pre citlivú, je to hydratačná emúzia, ktorá vlastne záleží od toho, aký máte typ pleti. Keď je niekto veľmi mastiaci sa, tak môže pociťovať nejaký dojazd alebo nejaký ten ako v úvodzovkách povlak na pokožke, ale samozrejme, že to závisí od toho, v akej fáze sa vaša pleť nachádza. Takže každopádne tuto píšu, že pre normálnu až že môže to teda aj normálna pokožka, ale hovorím hypoalergénne, bez parfumov, ale hovorím ako keď je pokožka napríklad mastná, tak toto je skôr vhodné pre normálnu až suchú a celá táto rutina je zameraná s tým, že s rešpektom pre citlivosť pleti, či už sú to sklony atopia, exém, proste veľmi šetrné, revitalizačné a hlavne reparačné. Pri akútnych stavoch alebo aj pri kombinovaní, keď si chceme udržať tú starostlivosť zameranú na regenerácie, tak aj kombinovanie s ďalšou rutinou, pretože ja si vlastne zostavujem rutinu v ten daný deň podľa potrieb pleti, takže mne sa to obmienia. A na margo tohto som vám chcela aj priniesť nejaké cykly rutín, ktoré ja mám, aby ste mali nejaké možno variácie na inšpiráciu a vedeli si zaradiť a vyskladať na mieru rutinu. Ja si robím podľa potrieb pleti s tým, že dávam si aj reštarty pokožky a zároveň obmieniam tie produkty a zostavujem si individuálnu rutinu. Takže môžem vám dať aj cykly rutín. Toto je vlastne reparačná. Takže vyčistíme si pokožku. Toto vlastne tú pokožku pripraví, ale ju aj zhydratuje, ale zároveň ju aj vyčistí. Nemala som žiadne dráždivé reakcie, proste naozaj veľmi šetrné a obsahuje to vlastne aj ceramidy, 3 esenciálne ceramidy, takže naozaj je to veľmi prospešné aj pre kožnú bariéru už v procese toho čistenia, kedy tá pokožka nie je vysušená, ale naopak prehydratovaná už v kroku čistenia. Teraz pokračujeme reparačnou rutinou. Momentálne tu mám k dispozícii takúto termálnu vodu od Uriage. Je to naozaj veľmi taký ten čistý produkt. Rozhodne to nie je ako voda. Je to obohatené termálnou vodou z francúzskych Alp a hypoalergénne a obsahuje to veľmi veľa stopových prvkov a nejakých minerálov, ktoré blahodárne pôsobia. Tuto je to aj vyslovene napísané, koľko čoho, kalcium, magnézium a tak ďalej. Hej, čiže toto je naozaj veľmi upokojujúce a hydratačné, plus ešte aj poskytuje všetky tieto živiny.
pre pleť. K tomuto by som chcela povedať, že je to vlastne, netreba toho nanášať až tak veľa a dá sa to používať na viac spôsobov. Dáte si to hneď po čistení a teraz treba poznať tie produkty. Takisto ako si čistíte pleť, môžete si ju čistiť, že si ju najprv navlhčíte, alebo si to dáte na sucho, alebo si to vlhčíte ten produkt, že zoberete produkt do rúk, tam si to navlhčíte vodou, alebo si to vyčistíte ako tým, že máte vlhkú pleť, dáte produkt bez vody a potom vodu pridávate. Čiže aj v rámci čistenia sa dajú prispôsobiť rôzne metódy čistenia. Takisto aj s touto vodou je to tak, že si ju môžete dávať medzikrokovo alebo len raz. Ja by som doporučovala každopádne, že dať troška menšie množstvo, pretože ešte v závislosti od toho, aké produkty. Niektoré produkty sa lepšie spolupracujú na suchú pleť, napríklad toto môžete kľudne dávať na úplne suchú pleť. A niektoré spolupracujú lepšie napríklad pri sérach alebo pri rôznych esenciách. Nebudem tu teraz zaraďovať iné produkty, lebo toto je reparačná rutina. A to sú potom zase produkty iného charakteru a iného účelu. Takže tiež to môžete spraviť tak, že si dáte hneď po čistení a potom už vôbec a už len vrstvite, alebo si dáte medzikrokovo a budete priebežne v každom kroku následnom uzamykať ďalšiu vlahu. Potom to troška dlhšie trvá, treba to nechať aj preschyňať, pretože hovorím, treba si to vyskúšať, ktorý produkt sa lepšie vpíja pod už navlhčenú pleť a ktorý nie, ktorý treba napríklad zapracovať, alebo ktorý proste by sa vôbec nemal predtým navlhčovať a tak. Ale dávajte si toho prípadne menej. Ak chcete napríklad vrstviť medzikrokovo túto vodu, tak vám stačí naozaj len pokropiť ako kvapkami. Nemusíte to tam striekať s tou, že to bude celé ako keby tá pleť vo vode. Takže pripravíme si, následne zvlhčíme a namineralizujeme si pleť touto termálnou vodou. Prikročíme k časti krému. V tomto reparačnom procese sérum nie je, dá sa to kombinovať aj so sérami, ktoré sú na to vhodné. Ale toto máme takú úplne základnú reparáciu, ale není to úplne základná v tom, že keď používate len krém, keď máte vyslovený reset a dávate si buď zábaly, alebo toto není akože na reset, že 3 až 4 dní alebo týždeň budem používať toto, nebudem si umývať tvár alebo iba vodou. Toto už je rutina. To nie je ako ten základ toho, keď vy potrebujete pri akutných stavoch, aby sme to rozlišovali. Potrebujete pomoc pri akutných stavoch alebo stiahnuť nejakú reakciu a začervenanie. To nie je toto, ten ako základ v tomto spočíva, že to je základ rutiny reparačnej, nie. Potom je nadstavbový s tými serami a to je vlastne, môže byť aj reset pleti, môže byť aj mesiac kľudne, tam sa používajú už potom aj sera, keď máme 3-týždenný a 4-týždenný reset, tak tam sa používajú už nadstavbové produkty, že my postupne každý týždeň zaradíme nový, každý týždeň a potom už na ten 4. týždeň máme vyskladanú rutinu s tým, že vieme, že tie zložky nás iritovali alebo nie. Ak ziritovali, predĺži sa o týždeň, ak neziritovali, pokračuje sa ďalej. Tomu by som sa možno mohla vyjadriť aj samostatne, ale je dobré mať tieto informácie pri tejto príležitosti. Takže pokračujeme vlastne s hydratačným krémom. Tuto mám zase podporu ceramidov, tých si môžete zase dať. Tuto je ale kyselina hyaluronová, opakujem, treba na to prihľadať, netreba to... Napríklad ja, kebyže si môžem vybrať k tejto reparačnej rutine, tuto by som to nahradila Geek & Gorgeous Hydration Station. Tam je to hydratácia na báze glycerínu, neobsahuje kyselinu hyaluronovú a obsahuje ektoín. Takže ja by som toto napríklad vymenila, kebyže môžem. A ešte je krásne hydratačný. Oni tam majú vysoký obsah toho glycerínu, to Geek & Gorgeous. Takže ja by som v tomto kroku použila to. Ale momentálne ho mám dopotrebovaný. Takže viem zaradiť aj tento. Takisto ceramidy bez parfúmu pre suchú až veľmi suchú pokožku. Takže to vlastne tým vďaka tomu ja uzamknem a zadržím tú vlahu z tej vodičky týmto krémikom. Ten krém sám o sebe je tiež vysoko hydratačný, je to citeľná hydratácia, naozaj veľmi pekne to prehydratuje.
No a teraz môžem to ešte, tu môžem variabilovať ešte jednu zložku. A keby som napríklad to mohla použiť, tak toto vynechám a nepotrebujem až tak hydratáciu, ale potrebujem sa zamerať na reparáciu a mám reaktívnu pleť. Takže potrebujem niečo, čo bude maximálne že šetrné a tolerantné, tá pokožka, že viem, že to je pre reaktívnu pleť, potrebujem niečo a som dostatočne nahydratovaná a budem používať ešte nejakú hydratačnú vec potom a uzamykať, tak by som to vymenila a nedala by som tento hydratačný, ale dala by som vlastne toto kombo a to je vlastne vtedy, keď máte v ten deň, že máte dostatok hydratácie, ale máte nejakú vyššiu reaktívnosť. Ak nemáte reaktívnosť alebo nepotrebuje riešiť toleranciu, že napríklad odsledovať si, ktoré aktívne zložky ma dráždia alebo niečo, tak tam potrebujete mať niečo, čo má vysokú toleranciu. A ak ste nahydratovaní a potrebujete mať skôr reparáciu, tak to môžete kľudne toto použiť. Jedno je krém, druhé je balzam. Tým, že to má špeciálne balenie vakuové, je to bez konzervantov, do pol roka sa to musí spotrebovať, tak ono vlastne týmto balením tie konzervanty nepotrebuje, takže tam je zase znížený potenciálny iritačný efekt. To znamená, že vlastne tým, že to má takéto balenie, oni to špeciálne preto vyvinuli, aby sa minimalizovalo hociaký možný iritant. Tak môžeme to aj spraviť teda s ohľadom na tú potrebu danej pleti, ale toto všetko spada do reparačnej rutiny, ale hovorím, všetko je variabilovateľné. Dá sa to naozaj špecificky prispôsobiť potrebám tej pleti. Takže toto som tu ešte kvôli tomu chcela zahrnúť. Toto je krém a toto je balzám. Naozaj, ak je vám to hydratačne málo, tak možno nemáte dostatočne hydratovanú pleť a zamerala by som sa na rehydratáciu pokožky, lebo ten balzam naozaj on sa roztápa na tej koži. Ono to chvíľu trvá, kým sa to prejaví, že keď si to nanesiete, tak to možno nevidno, ale počasie on sa naozaj na tej pokožke roztopí. Čiže toto sú úžasné produkty, aj keď máte dlhodobý reset mesačný a potrebujete zistiť, ktoré aktívne látky alebo ktoré zložky vás dráždia. Toto môžem naozaj na to odporúčať. Je to sterilné balenie, majú to vychytané, nie sú tam žiadne iritanty a zároveň je to reparačné. Pre reaktívnu pokožku, hej, čiže preto sa to volá tolerance, control a ven. Takže tuto sa to dá variabilovať ešte, keď to nedáme ten hydratačný, záleží, či potrebujete v ten deň viac hydratáciu alebo nie. No a tuto by som ja dala Hydration Station. No a potom vlastne si dáme mastičku, ktorá je hydratačná a vlastne tiež slúži na reparáciu a ochranu pokožky. Táto je vynikajúca Avène Fade, takže veľmi rada ju kombinujem práve aj s týmito produktmi. Je to také trio, toto je naozaj úžasné trio, mám to overené veľmi často, to takto kombinujem, že si dám krém, balzam a tú masť, je to fantastické, krásne sa to doplňa, spolupracuje, je to tá istá vlastne rada, akurát, že toto je Tolerance a toto je Cical Fade a je krásne to pre citlivú pokožku, pre podráždenú pokožku, pre reaktívnu, naozaj veľmi som mala s týmto dobré skúsenosti. Takže potom nanesiem túto masť, ktorá je hydratačná, tu nanesiem v tenkej vrstve, rozotrem, zapracujem. Môžete medzičasovo používať aj tú vodičku, jak sme si to vysvetľovali, ale to v prípade, že budete potrebovať zvlhčiť v prípade nejakej veľmi suchej pokožky. A toto môžem napríklad variovať, že potom to si dám tiež iba jednu vrstvu, rozotrem, zapracujem a následne už neriešim. Alebo zase máme nejaké akutnejšie stavy, dám si tenšiu vrstvičku, tak si dám potom tohto tenšiu vrstvičku, najprv rozotrem a zapracujem, pretože ono sa to mení na taký balzam, sa to roztapá, tento La Roche-Posay. To znamená, že najprv to zapracujem jednou vrstvou a potom pokračujem následne pleťovou vrstvou masky. Ak potrebujete, teraz v závislosti na tej rutine konkrétnej, potrebujete v ten deň, máte prejavy také, že potrebujete hydratovať, tak to vymeníte. Tenkú vrstvičku Sika Plast Bomb 5+,
a potom to rozpracujete tenku a potom na toto dáte to hydratačné a to dáte zase rozpracujete jednu tenku a druhú dáte už ako pleťovú masku, ako masťový zábal. O závislosti od toho, čo potrebujete viacej. Keď potrebujete viac nahydratovať v ten večer, tak volíte toto, Cicalfate, to je viacej hydratačné. A keď potrebujete viacej upokojiť, tak volíte ako pleťový masťový zábal La Roche-Posay Cicaplast. Dúfam, že to je pochopiteľné. Skrátka, dá sa to v tomto navariovať. Mám začervenanie, tak si dám Cicaplast v ten večer a potom si dám, len nepotrebujem tak hydratovať, tak si dám tenkú vrstvu len toho Avene Cicalfate. Ale potrebujem viacej hydratovať, tak potom dám tenkú vrstvu La Roche a idem Cicalfate dať ako pleťový zábal. Dobre. Takže to ešte také doplňujúce informácie. Takže to by sme mali reparačnú rutinu s možnosťami variability a s podrobnejšími informáciami a keď máte náhodou akutné stavy a nie ste na tom základnom resete, ale máte akutné stavy alebo potrebujete, že ešte sa vám žiada uzamknúť tú vlhkosť, tú hydratáciu, tak môžete dať ešte potom ono sa to potom aj rozotré, keď dáte aj ten pleťový zábal, tú vrstvu hrubšiu, môžete to ešte dovazelinovať. A to už je v závislosti od tých daných potrieb pleti. Dobre, takže chcela som vám priniesť ešte taký špecifický pohľad na večernú reparačnú rutinu. Pravdepodobne budem vytvárať cyklus rôznych rutín, pretože ja sama si to variujem a viete, že ja sa zaoberám rôznymi typmi vychytávkami a pikoškami a snažím sa vám dávať nejaké aj kombinácie, rôzne variácie a typy, aby sa dokázalo zamerať na konkrétne a dané potreby tej pleti. Takže budú ešte nejaké rutiny určite a veľmi, veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť. Majte sa krásne. Ahoj!